Tak priatelia, máme to tu. FC24 je vonku a ja si v nej idem zahrať prvý zápas. Tak už som v hre a napadlo ma, že si dám zápas, ktorý sa hrá v nedelu, El Derby Madrileño, teda Atletico Madrid z Realom Madrid. Hrá sa tentokrát na Civitas Metropolitano, teda na štadióne Atletica Madrid. Mám pár zápasov už odohraných, dáme si to reálne, že budem hrať samozrejme za Real a budem ako vonkajší tím a zrovna to máme aj nastavené. Mám za sebou asi možno 3-4 zápasy v tejto novej v úvodzovkách FIFA, už je to teda FC24 a zatiaľ sú moje pocity celkom dobré, sú tam naozaj prepracované rôzne štatistiky, ktoré vychádzajú počas zápasu. Tým, že som si vlastne kúpil tú verziu, dám si aj tú klasickú 4-3-3, no na tú som zvyknutý vo FIFA, nebudem hrať to, čo hrá Real teraz momentálne, teda ten diamant, ale nejak to skúsime takto nakombinovať. Rodrigo určite pôjde napravo, sem pôjde, môžeme nechať Joselu, semka pôjde Vinicius samozrejme, Bellingham, skúsime to takto s takýmto dvojpivotom, môžeme to vyskúšať takto, síce Valverde bude na lavičke, ale nevadí, možno zasahne počas zápasu. Dobre, čiže toto by sme asi mali. Paráda. Dobre, vrátim sa zatiaľ k tomu, sú tu naozaj prepracované niektoré veci, hlavne aj tieto predzápasové udalosti, niekedy sú tie náhľady také z útrop štadióna priamo, napríklad keď sa hrá zápas na Bernabeu, tak tam normálne je to v útrobách štadióna, ešte ako sa hráči chystajú pred tým, ako vyjdú na zápas. Ja to teraz prepnem. No a určite, čo je super, čo veľký klobúk dole, sú tie štatistiky, ktoré vychádzajú počas zápasu. Budeme to môcť vidieť aj určite aj v tomto zápase. A inak také akože herné zmeny, trošku tá hrateľnosť je iná, opäť sú tam nejaké tie módy v rámci tých pohybov hráčov, trošku také viac personalizované, ale viac menej nejaká zásadná zmena medzi tou FIFou 23 a po novom FC24 tam nie je niečo radikálne. A teraz sme pekne vysunuli Joselu a zakončuje aj tam 1-0. Teda 0-1 po správnosti. Priznám sa, že neviem, akú obťažnosť mám nastavenú. Ale nevadí, začneme takto pomaličky, neviem, či tam je profesionál možno. Lebo hrali aj moje deti, takže oni určite sa tam pohrábali trošku. Tak možno by to potom, ak by sme to nejak veľmi rozbíjali, možno mi to potom systém aj ponúkne, aby som zvýšil obťažnosť po prípade, keby to bolo, že too much, jak sa hovorí. Takže teším sa. Kúpil som si teda tú Ultimate Edition, tá má umožnené aj skoršie hranie o 7 dní, čiže oficiálne tá FIFA vyjde až o 7 dní, tá štandardná edícia. Takže bol som nedočkavý, trošku som si priplatil, teda nejakých tých 20 eur asi rozdiel, ale nevadí, zahráme si, aspoň aj vám prinesiem nejaké videjka, budete vidieť a možno vás to presvedčí, či prejsť teda z tej 23 na EFC 24. No a ja mám aj v pláne proste sa viac venovať tej hre, aj čo sa týka teda toho kontentu. Chystám sa aj na Ultimate Team. Dneska som tam odohral náš prvý zápas, ja ešte tak ako nevyznám sa úplne do toho, neviem, že čo sa tam kupuje, čo sa tam nekupuje, že som dostal aj nejaké víny, pekne zatočil. Dostali sa tam nejaké body a ja som tam dostal tým, že som kúpil tú Ultimate Edition nejakých 4600 FIFA pointov, takže celé si to naštudujem a budem tam robiť tie drafty a tak ďalej, takže sa tomu budem viac tak venovať. Budú to sezóny, bude to ten Ultimate Team a nejaký content vymyslíme. Wow, Joselu, krása. 2-0.
No určite to nie je asi nejaká svetová edícia, alebo teda tá obťažnosť, svetová trieda. Lebo nejak sa mi zdá, že ľahko dávam góly. Ale zase nie je to ani úplne asi ten amatér. Zdá sa mi, že počas zápasu to asi meniť neviem. No, Joselu. Spätná prihrávka Bellingham, náš najlepší strelec. Tentokrát neprekonal Oblaka. Tchouaméni, náš pivotík. Pekne Bellingham. Bellingham, pekná prihrávka, ale to bol offside. Je tak. Kľudne mi dajte vedieť aj vy do komentára, či sa chystáte teda si zakúpiť. Po prípade ste si už zakúpili, že ste takí maniaci ako ja, že ste si ešte aj priplatili, aby ste mohli skôr hrať. A Vini, tuto aj nejaké ikonky, nejaká raketa aj pri Viniciovi asi znamená, že je rýchly. Tiež si to ešte musím pozrieť, čo to celé znamená. Camavinga, netradičný strelec, chudák, nedarí sa mu dávať góly. Ancelotti to aj spomínal na tlačovej konferencii, že kvalitu má, ale že čo aspekt, ktorý môže vylepšiť, je práve dostávať sa častejšie do zakončenia a dávať nejaké tie góliky. Ja som vlastne mal tú česť a neviem, či ste počuli posledný podcast, kľudne si to naklikajte na tomto kanáli. Posledný podcast s youtuberom slovenským, ktorý sa venuje práve FIFA, bývalej teda FIFA. S Fuzim, takže sme si dali taký rozhovor, že na čo sa tešiť v tej FIFA a tak ďalej, respektíve FC 24. Tchouaméni, prihrávka, Vini a zblokovali to. Takže celkom zaujímavý podcast, sme si pokecali, Fuzi nám povedal aj z reálneho futbalu trošku niečo viac, komu fandí, či už bol na nejakom zápase, takže kľudne si ho vypočujte na tomto kanáli. Futbalománia. Takže teraz nejak dávam dokopy tento FIFA content. Napadli ma teda tie verzie, ako som už spomínal, buď nejaká sezóna, nejaký Ultimate Team a ešte čo ma napadlo, by som chcel oslovať nejakých tých youtuberov, alebo nemusia to byť len youtuberi, môžu to byť dajme tomu aj, ja neviem, poviem príklad hráči alebo ktokoľvek, kto hrá FIFU a že by sme dávali také videjka zo vzájomných zápasov. A to by mohlo byť tiež zaujímavé, aj skúsim niekoho zohnať, kto by prišiel, dajme tomu, aj sem k nám do môjho štúdia a že by sme si zahrali, aj tuto máme telku, kde by ste mohli vidieť v podstate takto, ako hráme proti sebe, dajme tomu, takže, alebo s chalanov z komunity, kde máme Hala Madrid podcast, takže nejaké akcie určite pripravím, dávam dokopy ten content a hovorím, že pár videí som vydal, možno ste ich videli s FIFA 23 a teraz to chcem naplno rozbehnúť s touto FC 24. Takže parádička, mega sa na to teším, verím, že aj vám sa to bude páčiť. A kľudne, keď aj vy hráte, máte zaplatené to PlayStation Plusko, či ako sa to volá teraz po novom, tak si môžeme aj proti sebe zahrať úplne v pohode, budem rád. Joselu, ajaj. No čo, trošku sme zamrzli s tými gólikmi. Dajte mi vedieť do komentára, aké rozostavenia, za aký tým hrávate. Či už teda ste hrali FIFU, alebo teda novú FC 24, ak ju už máte. A zaujíma ma to celkom, lebo napríklad Real teraz zmenil štýl, ale ja v tej FIFA rokuce hrám proste 4-3-3 a neviem, nechcem si teraz nejak asi zvykať. Ty kokos, tak to čo vynechal ten Rodrigo, to nemyslíš vážne? Potvrdila sa tá jeho smola, ktorú má teraz aj v realite. Tým, že dlhšie už nedal gól a najmä teda od neho sa očakávalo to, že nahradí zraneného Viniho. Ten by už inak mal čoskoro
sa vrátiť, aj keď Carlo Ancelotti povedal, že by to už mohol byť stredajší zápas, teda budúci týždeň stredou proti Las Palmas. Pekná prihrávka, ale Bellingham prekopal. Bože, ja som lama. Takže mal by sa už vrátiť na Las Palmas, no dneska zase španielské médiá, konkrétne to bolo Relevo, informovalo o tom, že pravdepodobne to nebude úplne až tak skoro, ako to Don Carlo predpovedal. Skúsime uklidniť tú hru, takže uvidíme, no, kedy sa ten Vini vráti, ale už by bolo na čase, hoci že sme to zvládli aj bez neho, máme plný počet bodov, ale s ním to určite bude o dosť záživnejšie. Rodrigo nehrá zle, vôbec nehrá zle, ale dokáže sa presadiť, má, neviem či zhodou okolností nemá aj najviac driblingov v La Lige, v celej La Lige na konte, ale nepadá mu to do tej brány, to je jediná smola. Nedokáže to efektívne pretaviť do tej koncovky. Takže dúfam, že sa to čo najskôr zmení. Asi mu chýba ten Vini, aby sa tieto brazílske dvojičky, ako ich ja volám, aby sa rozbehli. No poďme, založíme útok, pekný protiútoček. Jude Bellingham, pálime a bum, je tam. Krásny gól. Paráda. Popravde som sa tu rozkecal, a teraz som sa ani nevšimol, či už vyšli nejaké tie štatistiky, som vám chcel tak poukázať. Tu je to Hypermotion. Teda opäť také spomalené zábery, sú veľmi pekné ináč. Veľmi už pripomínajú ten reálny futbal. Tak trošku vám ho nechám pustený. A Jude Bellingham aj v hre potvrdil svoju streleckú formu. Takže v nedeľu nás čaká teda El Derby Madrileño. Súboj medzi Realom Madrid a Atletico Madrid. Hrá sa teda o atletov. A bude to ťažké potvrdiť túto formu, ktorú máme. Prvý taký, dá sa povedať, vážnejší súper. Ašpirant bojí o titul. Ježiši Kriste, som to pretlačil. Opäť som to pretlačil. Poďme na to. Joselu, Rodrigo. Takmer sme sa obtočili s Bellinghamom. Pekný center. A Rodrigo opäť vynechal. Škoda. Tchouaméni. Rodrigo. Opäť Joselu aktívny. Bellingham. Oblak vychytal. Máme 64. minútu. Ideme to trošku prestriedať. Vidíte, aj toto menu sa zmenilo. No, mne osobne sa to páči, je to podľa mňa také prehľadnejšie, jednoduchšie, proste klasické menu, ako sme možno zvyknutí aj, ja neviem, z mobilných telefónov, alebo keď ste na nejakej web stránke, hej, že si dáte menu, čiže je to do takého štýlu, čiže celkom to dobre vyzerá. Moje deti na to brblali, že im sa páči viac to, čo bolo predtým, že to bolo také viac grafickejšie. Pozerám, že Kama je trošku viac unavený, dáme tam Tonyho, Brahima hodíme na hrot, či to bude zaujímavé teraz. A Fedeho dáme na miesto Rodriga. Dobre, zatiaľ takto. Luky tu dáme trošku neskôr. Práve sa vrátil z Chorvátska. Zo zrazu, takže ešte si počka. Vini čaruje, ale nepodarilo sa nakoniec skorovať. Poďme. Pekne. Kama. Poď. Pekný center. Ty kokos. Tak s tým som nepočítal, že Vini to dá hlavičkou dobrovná. Ale nakoniec je z toho pekné zakončenie. Joselu dáva hat-trick. Takže to stihol ešte predtým, ako bude vystriedaný. 4-0, teda 0-4. Nenahneval by som sa, keby to takto bolo aj v nedeľu v
poviem pravdu. To by určite dosť pomohlo, takýto výsledok aj k tej morálke, aj celkovo k fungovaniu, k sebavedomiu hlavne. Aj vidíte tú grafiku teraz, čo znázorňuje tie striedania, je to vynovené už s tým novým logom La Ligy. Takže takéto drobné vylepšenia tu sú určite smerom k lepšiemu. Viny nepodarilo sa, nevadí. No poď Obláčik, vykopni to. Blížime sa ku koncu zápasu, ešte nejaký gólik Brahimovi by som ho doprial, keďže v realite mu to není trošku dopriaté, nedostáva minutáž takú, ako by si možno predstavoval. Alebo aj my fanúšikovia, poviem pravdu. Pome. Chlapci. Pekne, čuču. Tak, Brahim už sa ukazuje. Ja nie, to je Bellingham. Neprepchal okolo na nabiehajúceho hráča, neviem kto to bol. Tuto je Brahim. Pekne. Škoda. Za to Oblak pochytal. Treba uznať, že Oblak pochytal v tomto zápase. Pár zaujímavých šancí. Griezmannko, kde sa hrneš? Aj. Fúha. No, ale mám takú ľahšiu obťažnosť. Nevadí. Je to iba taký zápas, hovorím, že ma tak napadlo, že teraz je ten derby madridské. Takže potom určite, keď budem hrať nejakú tú sezónu, tak tam si dáme ťažšiu obťažnosť. A verím, že budete so mnou, budete mi pomáhať k tomu progresu, aby som sa nejak rozohral v tej FIFA a teda v tej FC24. Ale dneska som dal aj jeden zápas v Ultimate. Prehral som 6-5, čiže tam akože s reálnym nejakým človekom, ktorý to hrá tiež. Vyhrával som tam 2-0, ale potom to bola riadna prestrelka, riadna divočina. No a ešte som hral potom aj klasický zápas v sezónach. A tam som vyhral, začínam od tej najnižšej úrovne, hej, ale nejakých asi 4-0 sa mi zdá. Toto bola prihrávka Toni Kroos, ale Oblak je skvelý v tomto zápase. Hoci dostal 4 góly, ale no minimálne ďalšie 4-5 chytil. Joj, chcel som ho predvihnúť, ale nepodarilo sa. Paráda, pekne odrazená lopta. Brahim je celkom rýchly, svižný, obratný, pekná zasekávačka. Tá strela. Nevadí. Luky tu sme neposlali hore, nevadí v najbližšom zápase. Nech si oddychne. No a máme tu koniec. Takže môj prvý zápas v FC24, ktorý ide na YouTube. Ďakujem, že ste boli pri tom a nezabudnite na tie komentáre. Kľudne mi uviete do komentára teda tým, za ktorý hrávate alebo za ktorý plánujete hrať tú FC24 a hlavne nezabudnite uviesť aj tú formáciu, ktorú preferujete v rámci tejto hry. Takže vidíme sa čoskoro. Ahojte.